Nachádzame sa na Okružnej ulici. Som vedľa bytového bloku Murgáša 1357. Dnes si ukážeme, ako si vedenie mesta Michalovce predstavuje architektúru a urbanizmus v našom meste. Respektíve, ako zanedbáva naše ulice. Moje meno je Radovan Geci, som poslancom a členom poslaneckého klubu Nové Michalovce. Len v nedávnej minulosti vedenie mesta revitalizovalo alebo opravovalo tento chodník. Pre zarastajúce korene do tohto chodníka sa rozhodli problém riešiť tým, že pôvodnú šírku chodníka 2 m zúžili na 1,30 m. 1,30 m je podľa vyhlášky životného prostredia minimálna možná šírka, ktorá je v intraviláne dovolená. Samozrejme, projektant by mal merať šírku, respektíve naplánovať priechodovú šírku a nie šírku položeného asfaltu, ktorý zasahuje, ako vidíte, až pod živý plot. Takýmto projektovaním bohužiaľ dosiahli, že technické vozidlá, ktoré odhrňujú sneh alebo posypujú, sa pochopiteľne už na chodník nezmestia. Výsledkom toho je, ako vidíte, tento tankodrom a zdevastované prostredie. Veľmi ma mrzí takýto prístup, akým sa preinvestujú naše spoločné peniaze z rozpočtu mesta. Tieto stavebné prešlapy budeme musieť trpieť 10 ročia, keďže nemôžeme pochopiteľne rok čo rok po sebe opravovať. Ja ako poslanec, aj celý náš klub, prakticky pri každej príležitosti poukazujeme na chýbajúci útvar hlavného architekta, ktorý ustavične deň čo deň by hľadal architektonické riešenia, ako vylepšiť aj túto situáciu na ulici. Tieto rozhodnutia nesmú ostať na úradníkoch mesta, alebo čo je ešte horšie, na stavebných firmách, ktorým pochopiteľne ide len o zisk zo zákazky. A to, ako budú obyvateľia chodiť po chodníku, ich už vôbec nezaujíma. Nemajú žiadnu zodpovednosť ani firmy, ani úradníci. Ja si myslím, že takéto krásne stromové aleje, ktoré tu máme 10 ročia, sú ideálnou príležitosťou, ako v meste v budúcnosti vytvárať priestory pre či už vychádzky, kočíkovanie, športovanie alebo pre starších ľudí, kde by príjemne trávili čas. O abstinencii cyklu chodníkov v tomto dieli radšej ani nebudem rozprávať, bolo by to fakt na dlho. Nemôžeme urobiť jeden krok dopredu a dva kroky dozadu len preto, že stavby v Michalovciach neriešia architekti, ale úradníci a stavebné firmy. Prakticky stále bez akékoľvek vizualizácie alebo verejnej diskusie. Mestá, ktoré majú architekta, sa krásne popasovali so skrašlením chodníkov a verejných priestorov. Namiesto používania dočasného, častokrát nekvalitného asfaltu využívajú veľkoformátové dlažby v kombinácii s dlažobnými kockami v blízkosti koreňov. Takto zabezpečia, aby sa kocky mohli prirodzene prispôsobovať koreňom. Na obrázku môžete vidieť môj amatérsky návrh, ktorý by zachoval pôvodnú šírku 2 m a súčasne vyriešil problém s koreňmi. Poslanecký klub Nové Michalovce má a bude mať v programe ako jeden z najdôležitejších bodov architekta, ale aj záhradníka mesta. Tieto dve vedúce osoby budú tvoriť tvár nášho mesta a dennodenne skrášľovať naše životné prostredie, v ktorom žijeme. Ak sa vám naše aktivity páčia, zdieľajte toto video, páčikujte náš Facebook a naďalej sledujte činnosť nášho poslaneckého klubu alebo občianskeho združenia Nové Michalovce.